Je tu ďalší recept pre diabetikov. Pečené bravčové koleno a zeleninovú prílohu som urobil z brokolice, cukety a šampiňónov. Bravčové kolená očistím od chlupkov, ktoré na nich ostali po spracovaní u mesiara. Bravčové kolená som umyl a teraz na nich narežem kožu a urobím na tej koži vzor mriežky. Je to kvôli tomu, aby sa mäso pod kožou lepšie prepieklo. V miske zmiešam sol, majorán, pridám aj mletú rastcu, čerstvo namleté korenie 4 farieb, nastrúhaný cesnak, mletú sladkú červenú papriku, a pridám aj 2 polievkové lyžice repkového oleja. A všetko spolu v miske zmiešam. Bravčové kolená teraz potriem s mäsou korenín. Kolená by mali byť celé tou zmesou korenia pokryté. A teraz tie namarinované kolená odložím na 24 hodín do chladničky, aby sa do nich tie koreniny vsiakli. Po 24 hodinách som kolená vybral z chladničky, do plechu som prilial trochu vody, pridal som ku kolenám na kolieska nakrájanú cibuľu, a plech som zakryl alobalom. Kolená budem piecť v rúre rozohriatej na 180 stupňov Celzia a piecť sa budú asi 2 hodiny. Počas pečenia budem kolená priebežne polievať výpekom. Brokolicu rozrežem na menšie kúsky. A samozrejme teraz brokolicu umyjem trochou vody. Zo šampiňónov, ktoré som umyl, poodrezávam tie osušené spodky nožičiek.
A šampiňóny nakrájam tiež na menšie kúsky. Z umytej cukety som odrezal konce a cuketu som potom rozkrájal na menšie polkolieska. A idem vyskúšať moju novú multifunkčnú pánvicu. Takže zapol som ju na 160 stupňov Celzia a nechal som v nej rozpustiť kúsok masla. Keď bolo maslo rozpustené, pridal som do pánvice nakrájanú cuketu, šampiňóny a samozrejme brokolicu. A všetku zeleninu budem chvíľku restovať. Keď bola zelenina dostatočne zarestovaná, prikryl som ju pokrievkou a nechám ju dusiť tak, aby bola trochu mäkšia, ale aby nestratila svoju chrumkavosť. Po nejakých 10 minútach skontrolujem zeleninu, takže už je mäkšia, ale stále chrumkavá. Takže ju môžem vypnúť a odstaviť. Asi po 2 hodinách pečenia som vybral koleno z rúry. Z plechu som odstránil alobal a vyskúšam, nakoľko je koleno mäkké. No tu je vidieť, že už sa začína mäso pomaly oddelovať od kosti. Takže mäso polejem trochou výpeku. A teraz bravčové kolená vrátim naspäť do rúry a nechám ich piecť stále pri teplote 180 stupňov Celzia dovtedy, kým bude kožička na kolenách krásne chrumkavá. Počas pečenia nezabudnite koleno občas poliať výpekom. Vidíte, že mäso sa už krásne oddeluje od kosti, ale kožička ešte nie je chrumkavá. Bravčové kolená mám upečené a môžete vidieť, ako sa krásne mäso oddeluje od kostí. No teraz ich nechám trochu ochladiť a potom ich môžem naporcovať a naložiť na tanier. Tak na tanier môžem naložiť kus upečeného bravčového kolena. A pripravenú zeleninovú prílohu, ktorú som urobil z brokolice, cukety a šampiňónov.
Ak sa rozhodnete pripraviť pečené bravčové koleno so zeleninovou prílohou podľa tohto videa, dajte mi prosím vedieť, ako sa vám to podarilo. No a nakoniec, ako vždy, vám zaželám už iba dobrú chuť.